IKEA domový hráč. Ready drill, alebo trap beat. Yo, píke na irisku, jadrový štýl, výbuch vo výkriku. He bum bum, nikto mu nestíha, gól za gólom vyhraje istina. Volajú ho píke, jak atomka v boji, keď vkročí na trávnik, obrana sa bojí. Má to v nohách, má to v hlave, hra jak genius, nechá ťa v stave šoku. Jadrom, lebo má silu výbuchu, trhá siete, míňaš ho len v duchu. Z diaľky strieľa jak tank v ofenzíve, góly lietajú, život v defenzíve. Píke, raketa na nohách, jadrom, keď strieľa ideš nohavička. Vybuchne štadión, keď dá gól z voleja. Píke, ten hráč čo všetko rozbije. Nemá strach, ide hlavou vpred, stojí jak skala, aj keď padá svet. Kľúčky ostré, pasy presné, každý zápas, čísla hviezdne. Tréneri ho chvália, súperi ho hľadajú, ale kým ho nájdu, už prehrávajú. Jadrový plán, jeho taktika, Píke, meno, čo všetkých zvyká. Píke, raketa na nohách, jadrom, keď strieľa ideš nohavička. Vybuchne štadión, keď dá gól z voleja. Píke, ten hráč čo všetko rozbije. Píke, legenda, nielen meno, na trávniku oheň, v srdci betón, z výbuchu futbalu on je ten plameň. Zápas je vojna a on je tam kráľom celom. Jadrom Píke, legenda, nielen meno, na trávniku oheň, v srdci betón, z výbuchu futbalu on je ten plameň. Zápas je vojna a on je tam kráľom tel. Píke a to nový hráč.